Točíš? Aha. Máš zaostrené? Čaute, nachádzame sa v gymnastickej hale Inter Bratislava. Som tu ja, Palo, spolu s Borisom, Valihorom Prekopom. Ahoj. Čaute, ďakujem za pozvanie, vy ma možno nepoznáte, ale ja som bol kulturista kedysi a teraz som taký nadšený kulturista, ale chalani mi povedali, že či skúsim zvládnuť salto. A ja som povedal, že každá výzva stojí za to vyskúšať, takže ako 100-kilový kulturista sa tu dnes pokúsim prekonať gravitáciu. Dúfam, že Palo ma to naučí. Výzva sa volá Salto vzad alebo Backflip Challenge. A som zvedavý teda, ako to pôjde. Skúšal si už niekedy predtým nejaké salto alebo nejakú akrobáciu? Nikdy som to nejak neskúšal vo svojej kariére, len keď som bol dieťa, tak som chodil do Sokola a to bolo nejaké také preskakovanie cez kozu a kotúly, ale táto miestnosť, táto telocvičňa mi to tak trochu evokuje, tak sa mi vynárajú také detské spomienky. Dobre, super. Čiže my si dáme zatiaľ pauzu menšiu, ideme sa rozcvičiť, nejaký warm-up a vidíme sa o chvíľu. Každé salto, nielen salto vzad, sa skladá z troch častí. Prvá časť je tzv. Výskok. Druhá časť je trik, čiže v tomto prípade je to salto vzad. A tretia časť je dopad. 2 hours later. Asi bude lepšie, keď to rovno ukážem a potom si povieme viacej o tom. Pochopil si z toho niečo? Vieš, čo máš robiť? Jasné, nie je problém. Vyskočíš, otočíš, dopadneš. Vidíš, pochopil to. Použiješ ruky a nohy súčasne, hej? Takýto výskok chcem od teba teraz. Hop. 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 Super, super, super. A je tam? Hore. Dobrá. Paráda. Ne, že bude talentovanejší. Poď ešte. To už ako mikrofónuje. Kokos! To bolo koľkaté? 5., 6. v poradí? Takže takto vyzerá nemotorný kulturista. 6. krát skúsi salto a asi sa ho naučil. To už ho nechám samého. Ty kokos, počúvaj. Ide sem a dnešný challenge bude tým pádom zabitý. Aké máš pocity pred prvým saltom na rovnej zemi? Teším sa, vnímam to tak normálne, že nemám ani nejaký strach. Mám dobrých trénerov, takže problém není nikde. Teraz keď to dá, tak ľudia, náš challenge bude bohužiaľ u konca. No, dobre, to ešte nebolo, ale už to skoro bolo. Ale ešte druhý pokus. Tam som tuším mal byť. Ja som si... Čakal, že sa to tak rozbalí. Nevadí, počúvaj, dôležitú vec, vyskoč čo najvyššie, rovno hore. A to zbalenie, no. A vieš čo, budem pre istotu ešte jedno s ním, aby sa nestalo to, čo sa práve teraz stalo. Ešte, že Palov nápad bol táto pekná žínenka, lebo ja by som ho tu nechal na Spartiana asi, teda na hlavu. Sa pripravuje sa. Bude to dobré. Nezabudni na ruky. Predstav si, že tam hore musíš jak Superman. Pozrite túto muskulatúru, takto by mal vyzerať chlap. To je muskulatúra. Presne tak sa to nemá robiť. A je to tam. Tak, to bol posledný skok dnešného tréningu, ja sa lúčim, čaute. Ale ešte jeden by mohol dať. Ale úplne bezo mňa, ja tu mám len také krovičko. A je tam.
Ak chceš niečo dokázať, musíš proste makať. No dobre, takže tréning je za nami, úspešný, challenge sme zdolali, backflip padol, myslím, že viackrát. Jaké máš pocity z toho? Super, som rád, no ešte to nebolo úplne tip-top. Do brožúrky cvičíme pre radosť a vitalitu, ale budem na tom makať, ak ma ešte niekedy zoberiete. Asi ne, je moc dobrý a náhodou by bol lepší. Koľko sme tu boli? 1 hodinu? A behom 1 hodiny si sa naučil salto dozadu. Myslím, že dosť dobrý úspech. Čo myslíte? No tak mám dobrých inštruktorov. Budem hovoriť skromne a za seba najlepších. Hlavne mňa. Pálo je iba slovenský najlepší triker, ináč nikdož. Čo by si odkázal svojim... No, niečo. Čo by si odkázal svojim deťom? No moje 2 životné kréda sú nikto ma nezastaví a ak chceš niečo dokázať, musíš proste makať. Takže to si môžete zobrať k srdcu, mňa to vždycky posúva ďalej, keď sa mi nedarí. Telo jak dielo. Telo jak dielo. Počkajte ma.